Nápad vznikol z toho, že som videl v televízii, ako likvidujú slovenské mince, ktoré vlastne stratili svoju hodnotu a proste došlo k tomu, že tie mince, ktoré robili nám život, respektíve boli súčasťou života, naraz zanikajú v nejakej tavnej peci a ostávajú z nich len také kusy nejakého nejaké hliníkové tyčky alebo niečo podobné. Tak som získal takú nejakú predstavu o tom, že z tých peňazí by sa dalo urobiť niečo také, čo by vlastne tie peniaze povýšilo možno ešte vyššie, ako bola ich nominálna hodnota, urobiť z nich nejaké obrazy, ktoré vlastne tie peniaze zachránia pred zničením. Juraj Králik dneska prichádza s úplne inou alebo novou verziou svojho umenia, predstavuje ho publiku a je to vlastne projekt, ktorý sa nazýva Money and Love a je to, by som povedal, mystérium peňazí, ale v každom prípade každý, kto uvidí túto výstavu, bude odchádzať s veľkými zážitkami a myslím si, že získa veľmi zvláštne pocity. Ja tento jeho nápad poznám už dlhšiu dobu. Tak, jak som povedal, že pred 5 rokmi som videl prvé jeho diela, kde používal mince na takéto vyjadrenie umeleckého cítenia, takže je to veľmi dobrý nápad a samozrejme v nás dozrievala myšlienka, že treba to podporiť, čím viac sa tá slovenská koruna začala strácať z obehu a čím kratší bol jej život, tak o to viac sme podporili všetky myšlienky, ktoré istým spôsobom tú slovenskú korunu udržia pri živote, takže v tomto smere bol to ideálny, krásny nápad v súlade s našimi ideami, takže veľmi sa teším, že sa to zrealizovalo a veľmi sa teším, že takáto krásna výstava z toho vyšla. My sa výtvarnému umeniu venujeme systematicky už vlastne 10. rok. Pred 10 rokmi sme otvorili galériu SPP na Drevenej ulici a tieto priestory, v ktorých sa práve nachádzame, sú otvorené druhý rok, čiže zahajujeme touto výstavou druhý ročník existencie novej galérie. V tomto období za tých 10 rokov sa nám podarilo zorganizovať približne 100 autorských výstav výtvarníkov zo Slovenska, ale boli aj niektorí zahraniční.